Prvom rade by som chcel zablahoželať domácim ďakujem víťazku. Zápas sme chceli udržať čo najdlhšie bez inkasovaného gólu, ale hneď z prvej šance prakticky sme dostali gól. Pri počas sme si poriadne nepracovali ani jednu šancu. Vedeli sme, že domáci svojou hrou, rýchlo, technicko, pohyblivo nás dostanú pod tlak a plánovali sme využiť nejaké šance rýchlymi breakmi. Paradoxné je to, že 3 góly sme dostali z rýchlych kontier od domácich. Poviem pravdu, že dnes sme boli bez nároku na úspešný výsledok. Ešte raz domácim chcem poblahoželať výsledku a prajem veľa šťastia na ceste za titulom. Tak z našej strany si myslím, že to bolo zaslúžené víťazstvo. Od začiatku sme diktovali tempo, mali sme priebeh zápasu vo svojich rukách, vytvárali sme si šance, myslím si, že tie šance sme niektoré nedotiahli do úplného konca. Boli sme vynikajúco pripravení na súpera, predpokladali sme, že budú hrať z bloku, ktorý takto aj potvrdili z bloku a do rýchleho protiútoku. Takisto sme vedeli o ich nebezpečných štandardných situáciách, boli sme na to pripravení a všetko sme zvládli v spokojnosti. Možno škoda toho inkasovaného gólu, ale ako nič sa nedeje, ideme ďalej. Máme pred sebou ďalší zápas s Trnavou, takže od dnešného dňa sa sústredíme na zápas s Trnavou.